Ahojte, vítam vás pri novom videu. A dnes to bude video z čítacieho kútika, kde vám ukážem a poviem názor na knihy, ktoré som prečítala za uplynulý mesiac. Mám tu 1, 2, 3, 4 knihy. Takže myslím si, že to nemusíme zbytočne obkecávať a poďme sa pozrieť na prvú z nich. Prvá kniha, ktorú som prečítala na začiatku októbra, je kniha od českej autorky Jitky Svojanovej a kniha sa volá Deti války. Skôr než vám o tejto knihe niečo poviem, tak by sme sa mohli pozrieť na anotáciu. Keď medzi sebou mágovia rozpútali náboženskú vojnu, Jael, Cháron a April boli iba deti. Teraz na prahu dospelosti sa dočkali mieru. Keď sa však Jael pripletie k bitke s obyčajným človekom, ovládnu ju traumatické spomienky. Prekliatie, ktoré na neho privolá, znamená zaručenú smrť. Patrik o existencii mágov dosiaľ nemal ani poňatie. Toľko sa však podobá priateľovi, ktorého Jael za vojny stratila, že sa dievča rozhodne ho pred následkami kliatby ochrániť. Aj keď to znamená vzoprieť sa samotnej mágii. To sa však vôbec nepáči ortodoxným mágom. Zlomiť prekliatie bude s nepriateľom v petách ešte náročnejšie. To by bola anotácia tejto knihy. A anotácia knihy podľa mňa aj celkom zodpovedá samotnej knihe. Alebo respektíve obsahu knihy. Kniha je rozdelená na prolog, časť prvá prekliatie, časť druhá NKR, časť tretia vojna, časť štvrtá vedma, časť piata prevozník, epilóg, no a potom je to poďakovanie. V knihe nájdete aj ilustrácie a kniha sa pozerá na dej z pohľadu viacerých postav. Vždy je to teda v tretej osobe, ale sledujete rôzne postavy. A tie postavy sú rozdeľované takýmito piktogramami. Čo sa týka samotnej knihy, tak ja som podľa fantasy pôvodne očakávala, že to bude nejaká romantika. Jasné fantasy, ale romantika. O romantiku však nejde a kniha je aj dosť ponurolná
hlasovanie o poste generálneho riaditeľa a v stávke je mediálne impérium, si miliardársky dedič nemôže dovoliť rozptýlenie, ktoré prináša. Izabela je všetko, čo by nemal chcieť, ale s každým pohľadom a každým dotykom je v pokušení porušiť všetky svoje pravidlá a prehlásiť ju za svoju. Odvážna a impulzívna a plná života, Izabela Valenciová nikdy nebola na večierku, ktorý by sa jej nepáčil, alebo nepoznala muža, ktorého by nedokázala ukúzliť. Až na Kaja Janka. Na tom by nemalo záležať. On nie je jej typ. Chlap, ktorý pre zábavu prekladá klasiku do latiny a jeho členstvo v exkluzívnom klube, kde robí barmanku, znamená, že je prísne zakázaný. Nemôže však poprieť, že pod jeho chladným zovňajškom sa skrýva muž, ktorý by ju dokázal rozstaviť obyčajným dotykom. Nech sa snažia akokoľvek, nedokážu odolať svojim zakázaným túžbám, aj keby to malo stáť všetko. Takže to bola anotácia knihy. Opäť za mňa celkom odpovedá aj deju. Predošlá kniha nebola romantika a nebola to ani oddychovka, tak toto je presne to. Je to romantická oddychovka, keď chcete vypnúť a prípadne sa pobaviť nad doberaním či trávnymi situáciami, do ktorých sa postavy v knihe dostávajú. Kniha je takým priemerom od tejto autorky, ale za mňa má úžasný záver. A záver myslím v zmysle epilógu. Strašne sa mi páči, ako je kniha ukončená a respektíve ten zvolený spôsob. A tým, že je to druhý diel série, je to ten typ série, kedy každý príbeh je o niekom inom, takže chytajte sa, aj keď ste nečítali predošlý. Ale tým, že je to zo série, tak sa stretávať aj s postavami z prvej knihy Kráľa hnevu. A mýli sa tu aj postavy z série Twisted od tejto autorky. Takže to je podľa mňa super, to prepojenie toho vesmíru. Takže za mňa fajn romantická oddychovka. Takže to by sme mali prvé dve knihy. A teraz prejdeme na tretiu. A to je takáto kniha. A táto kniha sa volá Tristan, Zrodenie s tieňou od Jiřího Dietricha. Znovu sa pozrieme, o čom táto kniha má byť. Čo urobí človek, ktorý nájde zavraždené svoje deti aj zbytok rodiny? Väčšina ľudí by siahala na život i sama sebe a to trápenie ukončila. Tristan však už človek nie je. Mení sa v niečo, o čom sám pochyboval, že vôbec môže existovať. S temnotou vo svojom vnútri musí bojovať rýchlo, pretože sa vydáva na cestu pomsty. Jeho pamäť o tej osudnej noci ale zarite močí a tak musí dielok po dielku skladať mozaiku udalostí, behom ktorých záhadne prišiel o celú rodinu. Jeho túžba po odplate ho zavedie ďaleko
za hranice možností obyčajných smrteľníkov. A hranice, na ktorých sa pohybujú i dve veľmi mocné čarodejnice. Ich osud bol písaný spoločne s tým Tristanovým, a ktoré pomaly, ale iste odhaľujú deň zrady, šíriaci sa naprieč kontinentom. Vítajte vo svete dark fantasy. Ako písar Rabie Monte Cristo narodil v svete zaklínača. Tento posledný výrok nemôžem súdiť, nečítala som ani Monte Crista, ani zaklínača. A popravde som pri čítaní tejto knihy mala pocit, že som už asi očividne dávno nečítala žiadnu poriadnu knihu alebo poriadnu fantasy, lebo ma prekvapilo, aká je tá kniha hrubá. Lebo ja som pečne zvyknutá na knihy okolo 300 strán. Ďalšia vec je, že čítam dosť elektronické knihy a tam tie strany idú inak. Tam si neuvedomujete, ako to je fyzicky. Ale tu toho bolo požehnané. A na tejto dvojstránke máme mapu kontinentu. Nejaké Niemské kráľovstvo, slavný mesto Morograd. Kráľovstvo Orien s Valkarionom. Ostrov Solitudo, mesto Solokán, kráľovstvo Jos a Amaraj a kráľovstvo Cidentalis, kde sa odohráva celý príbeh. A ja sa musím priznať, že ja som počas čítania knihy vedela o tejto mape. A ako brala som to tak, že je síce pekné, že tam je mapa, ale celý ten príbeh sa odohrával v jednom kráľovstve. Takže mi v podstate bola na dve veci. A myslím, že som bola niekde za polkou knihy. Keď som našla toto. Toto si nevšímajte, tieto postavičky, snažila som sa v knihe zorientovať. Ale bola som za polkou knihy, keď som zistila, že na zadnom obale je mapa kráľovstva Cidentalis a tam už máte aj mesta, respektíve ostrov Neger s mestom Neger, Gekar, Asteros, dedinu Astrachakan, Ardental, Sensei, Togilati, Mintril, Ravlato, Ragokin. Takže tu máte aj také tie hlavné mesta. Poďme sa pozrieť do knihy. Čo sa týka anotácie, tak tá celkom aj zodpovedá príbehu. Až na to, že mi príde, že kniha je rozdelená cca rovnomerne, ako nevenovala som sa tomu nejako podrobne, ale to striedanie tých hlavných liniek Tristana, Kristín a Alejandry je prevažne rovnomerné. Dajme tomu, že Tristan teda bude hlavná postava, ale ako v tejto prvej knihe sú fakt tie linky rovnomerné. Takže ma trochu mrzelo, že v tej anotačke neboli popísané aj tie dve čarodejnice. Mi príbeh príde celkom zaujímavý a kniha celkom pútavo písaná. Len tým, že kapitoly sú rozdelené podľa mesiacov. Tak ak máte radi také tie cliffhangere, kedy na konci kapitoly ostávate v napätí a čakáte, čo sa v ďalšej kapitole stane, tak tu sú kapitoly viac menej uzatvorené, pretože tie kapitoly sú robené po mesiacoch a spravidla, keď sa dostanete do nejakej skutočne napínavej situácie, tak nebudete čakať celý mesiac, kým ju vyriešite. Čo sa týka kníh, tak ako som už asi povedala, je to súčasť série. A no, pripravte sa, že keď ju dočítate, budete si musieť
ani séria toho typu, že sa v knihe uzavrie príbeh a v ďalšej začne nový. Vyzerá to tak, že to pôjde jedným príbehom celá séria. Každopádne mne sa kniha celkom páčila a tento autor vydal ešte sériu, ktorá už je dopísaná a je to kniha Elementu. Takže uvažujem, že by som si prečítala aj túto sériu. Jo, a knihu som si kupovala v predpredaji, takže tam mám aj venovanie s podpisom. Má teda aj sériu Elementu. A mňa tá séria zaujala. A uvažujem, že by som si tiež prečítala, lenže sú tu 4 knihy a keď vidím, aká pichla je toto, tak sa obávam, že to Elementum by som čítala nie do týchto Vianoc, ale až do tých ďalších. Ale asi k tomu príde. Inak, táto kniha je prezentovaná ako dark fantasy. Je to fantasy. Romantické linky by som tam nehľadala. Ako sa to možno na niektorých miestach tvári, že sú tam romantické linky, ale moc romantiky z nich neznie. Ale paradoxne kniha ako celok má pozitívnejší vibe než Deti války. Deti války boli také depresívnejšie. Atmosféra knihy bola celá taká ponurejšia. Tristan je taký dobrodružnejší. Nie je to také pozitívne, ale je to také... Neviem to opísať, ale proste Deti války majú ponurejší a depresívnejší vibe, než má Tristan. Nehovorím, že je to úplne pozitívna kniha a že by tam bol svet rúžový, práve naopak, ale neviem to vysvetliť, nie je to také ponuré. Dobre, takže to by bol Tristan. A posledná kniha by už mala patriť do čítacieho okienka na november, pretože som tú knihu dočítala dnes, kedy točím toto video, a už je november, takže by mala patriť do novembra. Ale ja mám túto knihu z knižnice, rovnako ako Kráľa pýchy, a chcem si ísť do tej knižnice, tie knihy vrátiť a vymeniť za nové. To znamená, že je vysoká pravdepodobnosť, že keď budem natáčať video knihy za december, tak tú knihu už nebudem mať. Takže som sa rozhodla zakomponovať do tohto videa. Kniha je od slovenskej autorky Vandy Kiss a je to Nenávisť na prvý pohľad. Anotácia knihy. Nenávisť na prvý pohľad. Aj tak sa dá opísať prvé stretnutie nevrelého Oskara a väčšine usmiatej Amélie na netradičnom rande naslepo. Amélia sa nachádza v najhoršom bode svojej kariéry a schováva pred svetom pravú tvár, kým Oskar sa stráca vo vlastnej sláve, ktorá ho robí nešťastným. Dvaja cudzinci, poznačených slávou a nevydarenými vzťahmi z minulosti, sa priťahujú viac, ako by chceli. Oskar však nezanechá najlepší prvý dojem a Amélie bez filtra povie, čo si o ňom myslí. Vymenili si štiplavé slová, no neprezradili to podstatné, svoje ozajstné mená. Našťastie nie je veľká šanca, že by sa v preľudnenom Londýne ešte niekedy stretli, alebo áno. Nahliadnite do zákulisia slávy, trplietavých pretvárok, žiadlivých bývalých a nečakanej lásky v novom romanticko-komediálnom príbehu od slovenskej autorky Vandy Kiss. Nasaďte si slnečné okuliare a pripravte sa na svetlá reflektorov, bizarné situácie, vtipné dialógy, poriadnu dávku
naozaj len malý krôčik k láske. Takže to bola anotácia. A samotná kniha. Kapitoly sú písané v prvej osobe, raz z pohľadu Oskara, inokedy z pohľadu Amélie. A povedala by som, že to je taká romantická oddychovka. A ak ju mám porovnať s Kráľom Pýchy, tak za mňa Kráľ Pýchy mňa bavil viac, ale Anna Huang patrí k mojim obľúbeným autorom toho žánru, takže viem, že ešte mi sedí. Nenávisť na prvý pohľad bola tiež fajn, taká romantická oddychovka. A načrtávalo sa tam pomerne dosť veľa takých tých vážnejších problémov. Začalo to problémom naväzovania osobných kontaktov po covide. A potom tam bol nejaký strach zo vzťahov, strach z rakoviny a podobne. A prišlo mi ale, že tieto problémy neboli veľmi, neviem, že sa ich tam mílo moc, že možno jeden by stačilo viac sa mu venovať alebo viac popísať ten boj, lebo inak ako hovorím, celkom fajn romantická oddychovka vtipných scén, ako vyslovene, že by som sa na nejakých scénách smiala. Asi veľmi ani nie, ale ako nemôžem povedať, že neboli vtipné. A milujem Nera. Ten pes je úžasný. Ale on obyčajne v týchto romantických knihách, keď má jeden z hlavných hrdinov zviera, tak to zviera je podľa mňa najlepšia postava celého príbehu. Inak túto knihu som čítala dnes na polku noci, takže možno preto sa zakoktávam, lebo som zle vyspatá. Ale ak chcete teda nejakú romantiku, ak chcete podporiť slovenskú autorku, tak môžete. Toto je kniha od slovenskej autorky a celkom fajn. No a máme za sebou rozprávanie o 4 knihách, ktoré som prečítala za október. A myslím si, že to bolo pre toto video aj všetko. Ak sa vám video páčilo, budem rada za like, komentár, prípadne odber. A budúci mesiac sa vidíme pri ďalších knihách, ktoré som stihla prečítať.